Portál svíti, je tam 10-násobná šanca na Tarasa. Taras je najlepší um, HP nuker, zároveň je úplne úžasný, keď ho hráte s niekým, kto dáva buffy, čiže napríklad ako je Siphy, um, alebo zo pár ďalších čempov. A rozhodol som sa, že pôjdem na neho otvoriť, spolu aj s Crashom, 33 vojdikov, uh, plus je veľmi dobrý summon rush. Um, ak ste mali niekoho z týchto čempov, a takého, že vám ostávalo do 25 fragmentov na ňo, tak máte ako keby inú verziu samonrašu, takú ako ja. Akurát, že tieto fragmenty sa tam môžu líšiť. Keď napríklad ste mali vymyslieť si 90 lomeno 100 na UK, tak tuto, uvidí, tuto by ste mali UK, ja tam mám drenga, pretože na ňo mám, um, ako si môžeme ukázať. Ja mám na neho 90 lomeno 100, takže mi to nám, dalo mi ho to tam do toho eventu. Zároveň tým, že otvorím uh, 33 vojdov, vojd sa počíta krát 120, takže dostanem, um, dostanem sa k týmto fragmentom, takže ne, nezískam iba tých čempov, ktorých otvorím z tej vojčardy a šancu na Tarasa, ale plus ešte aj um, budem mať um, nového čempa, pretože ja Drang mi ešte nepadol a tým pádom aj body do CVC, plus je to fajn hrdina, jeden uh, spolu vlastne s Ignácom jediný, myslím, ktorý dáva um, AOE HP Burn, ktorý je nerezistnutelný, plus ho aj aktivuje, tak niekto hrá aj do Hydry, uvidím, že či ja ho tam budem hrať, ale jo, ideme na to, a plus nám to dá ešte aj body do UDK, a uh, narodenie nového, hej, 300 bodov, čiže ja už to budem mať pomaly skoro hotové. Takže, takže let's go, ideme na to. No dobre, a čo teda, Crashinger, uh, ty ideš prvý, hej? Ja idem prvý? No, myslím, že áno. Dobre. No, Je, Je to na tebe. Musím ísť proste do Talianska, do dovolenku. Počúvaj, no inak ale Taras. To je, to je. Ke, keďže tam není finština, tak ako taliančina. Alebo to vieš, alebo v Rusku vieš, aj s Mariškou, to padne v jednom púle, som ti zabudol povedať. No, akože dať si ukrajinský čet na, na oni, na, na Tarasa s Mariškou, to nemusí no, byť zlý nápad. No, proste padne ti Justic, prvý. Inak, tuto, keď niekto hovorí, že, že, mu padli akože 20 re rok, to je aj tak jedno, tam ide proste iba o to Lego, tam je úplne jedno, koľko padne epikov keď ideš proste po Tarasovi, tak tie úplne... Po, po, po počúvaj, strašne, toto by fakt malo, malo by to proste zablískať. Ja normálne nedýcham. Ty, ty, vlastne, jak by ti nepadol náhodou, tak si už úplne že blízko Mercy, hej? Že na no, 20 čardov, 90 190 budem, no. 190 asi budem už. No. Tak nepadne no, nič. Čiže pôjdeme z Mercy do Mercy. mm Vlastne. Počúvaj. No nič, posledná deska len tak zľahká. Ja už som tak, ale... tak dávno mi príde, že som nevidel proste takú tu úplne, že z ničoho nič proste blízko. Nero. Ale aspoň sa vonraž mám spravený. A ty, aha, po... ty si tam nemal čempa? Nie, čo, ja nemám mať ktorého. Mhm, mm ty si všetkých buď vôbec nerobil, alebo si ich tam no, mal keď zašipil. som niečo robil, tak tam mám, že napríklad, kde sú fragmenty, tak mám 65 alebo... Aha, nečo. aha, keby si mal 75, tak by ti Aj. to len dalo júno. No nič, dobre, tak idem otvárať ja. Počkaj, idem ťa... Dobre, ja, ja, ja no, teda... Časť, ja... Ja teda dám ten ony uh, ukrajinský chat, jsr yes, a teraz to by mohol byť taký channel, že... 1. Teraz by to mohol jedna. byť taký, že... 2, 3, 8, hej, podľa dnešného dátumu. Mohla no, to byť výšku, že dať včerajší, či zajtrajší dozor. Poďme na to. A čo to tam nepíše? Halo. No, lebo teraz je tam balené, tak to tam nechodí. No poď, píš tam. Dobre, dobre. Mike check. A pomená na to. Pomená na to, prečo to keby padne. To keby padne. Po, po dvoch rokoch proste Vojda mimo Mercy. Jež, to by bola bomba. Uuu, to by bolo... Uh, nejakých 80. Není to teraz akože strašná táto, ale... Dobre, nechám to, to len takto. Nechám to tak, jak ty. Počúvaj. Počúvaj, ale fakt to tak nejako aké by cítim, kurva, že mal by to tam proste zablískať. Malo by, malo by Počúvaj to tam zablískať. Dve kolotky. Spider z 20 máš hotovú. Dávno som už nemal taký prekvapivý proste púl, že... Počúvaj. Počúvaj. Ja nepotrebujem, aby mi epiky padali. Počúvaj. Normálne, dávno som nemal takýto... Takýto proste ony, že... Že proste tam je. Teraz. Počúvaj, normálne to už vidím proste. Čakajme ja na to zlatú Ty kokos to čo, čo je, aká hiena. Poď. Ale no, hoď do nič. Hyena, čo, čo, čo je čo. toto ako? Defense. Čo to robí? Zás nohy hnusné. Šanca, ktorá je HP burn. Na dáva HP burn a filuje terméter. Provoke. Štvorkolový cooldown. To keby toto bol trojkolový cooldown, tak to by bol reálne, že Hydra Champ. A tá pasivka, čo to tam je zamknuté? Si zvyšuje def za HP burn. Áno, tak to je také. Ale to 20, 20, keby... Kolo, ale... ale... to je oný. Round. Veže medzi vlnami. Mhm. Uh -huh. Akože... to Halus, ale. Toto keby bolo fakt trojkolové, tak normálne by to bol reálne, že čem do hydry. Keď niekto je akože slabšie na tom, tak reálne sa to dá hrať. Ale to Zajtra, ti... zájtra, zájtra, keď kúpiš ďalších 30, môžeš otvoriť na Marišku. Hej, hej. Tzv. na Georgina, hej. Že ja mám iba šťastie, mne vždycky z 20 padne. Otváram ich každé dva dní. no. A ešte niečo mi padlo nové. To čo ma... e, nie, však toto. No nič lidičky tak... Um, ja, nám to zase padlo. Niekto má už 5 Georgiňov, uh, či <laughs> niekto má už 5 Tarasov, <laughs> niekto zase, zase, nič. Aj, to je henús. Tak tebe padne Belanor potom z Mercy a mne Hakorn. Je yes, už sa teším na ďalšieho Santu alebo Belanora.